Ak trpíte úzkosťami, stresom, alebo ste zavalení silnými emóciami a hľadáte pomoc, najčastejšie vám rôzne články a videá poradia mindfulness, meditáciu alebo činnosti, ktoré vás zastavia a spomalia. Sú to dobré odporúčania, ale nie pre každého. Tí, ktorí žijú vo vzťahu s narcisom či manipulátorom, v takejto chvíli často začnú premýšľať. Prehrávajú si dookola rôzne situácie, ktoré zažili a snažia sa ich rozkľúčovať. Nedokážu si užiť pokojnú chvíľu. Naopak, premýšľanie im prináša ďalšiu úzkosť, stres a nepríjemné pocity. Čo sa to stalo? Naozaj som sa správala tak nemožne. Snažila som sa a nikdy to nie je dosť. Zase celú našu hádku videli aj deti. Kto tú hádku vlastne vyvolal? Mám pocit, že som sa len bránila. Bola to moja chyba? Mám tak veľmi nereálne očakávania od vzťahu, od partnera. Prečo toto všetko trpím a neodídem? Prečo dovolím, aby v takomto ovzduší boli aj deti? Čo si o nás pomyslia susedia? Každý deň sa hádame. Ak chcete relaxovať, vaša myseľ neustále premýšľa. Dokola rozoberáte rôzne situácie. Snažíte sa ich pochopiť. Snažíte sa hľadať riešenie. Namiesto tak prepotrebnej relaxácie prichádza preťaženie. Namiesto úľavného oddychu v spánku prichádza nespavosť. Vaše myšlienky sú ako ničivé tornádo, ktoré zanecháva vo vašej duši spúšť. Je to skutočný problém, pretože tí, čo žijú vo vzťahoch s narcizmi alebo manipulátormi, sú už vyčerpaní vzťahom samotným. V okamihoch ticha by mali naberať energiu, no kvôli zahlteniu myšlienkami sa im to nedarí. Neoddychujú. Tento stav sa nazýva ruminácia. Stav, keď sa opakovane v mysli vraciame k negatívnym zážitkom z minulosti, analyzujeme ich, hodnotíme, viníme ich zo svojich súčasných ťažkostí. Poznáte ten pocit, keď sa na chvíle oddychu netešíte? Viete, že mindfulness či relaxácia pre vás zatiaľ nie sú vhodné, lebo vás zaplavia kvanta nespracovaných myšlienok, ktoré tlačíte už dlho pred sebou. Všetky tie pocity, ktoré nechcete prežívať, sa len tak nerozptýlia. Hromadia sa a berú si daň na vašom duševnom a fyzickom zdraví. Je preto dôležité vzdelávať sa a pochopiť, čo vám toxický vzťah robí. Ako sa prejavuje narcizmus? Ako ovplyvňuje partnera narcisa alebo manipulátora? Ako funguje dynamika narcisistického vzťahu? Aj keď je bolestivé premýšľať o týchto veciach, pomôže vám to vyjasniť si niektoré situácie, uvidieť vaše konanie a partnerovo konanie v inom svetle, rozpoznať prejavy narcizmu u partnera a rozpoznať svoje reakcie na ne. Pre ľudí v toxických vzťahoch mám jednu radu. Ak vás zahltia ruminujúce myšlienky, skúste sa z nich vypísať alebo vykresliť. Píšte si denník alebo si nakreslite obrázok, ak sa radšej vyjadrujete symbolmi. Samotné písanie či kreslenie je aj aktom zbavovania sa otravných myšlienok, aktom usporiadavania myšlienok, uzdravovanie na úrovni tela aj duše. Pripravujeme pre vás sériu videí na tému toxické vzťahy, aby sme vám pomohli nezablúdiť v nich a nájsť cestu k uzdraveniu.